Čaute. Y Games. No, takto. Ja som ešte nikdy nevystupoval v aule, takže som z toho mierne nervózny. A myslím, že nikto z vás ešte nepočul stand-up v aule, takže tiež môžete byť troška nervózni. Vidím, že prvé rady tu na very important people, plné dôležitých ľudí. To je môj harem. Takto. Ja som tiež študoval na vysokej škole a keď som z nej vyliezol, tak som sa zamestnal v IT. A je to super, akorát je jedna vec, ktorá nie je úplne v tomto funkčná, že na tej škole ma nenaučili, na čo sa používajú niektoré moje pluginy. Nie, jeb na to. Nie, takto. Lebo minule som bol v intimnej situácii so ženou. Keď neviete, čo to je, tak je to, že sex. A ona mala na mňa takú jednu tú požiadavku, že zviaž ma kravatou, ako v tom filme 50 Shades of Grey. A ja, že čo ti jebe? Ja robím v IT, skade zoberiem kravatu. Môže byť nabíjačka? Takže som single teraz momentálne. A ja mám jednu obľúbenú hru, ktorú hrám stále, keď idem do práce. Ja totižto jazdím po Bratislave na 12-ročnej Thalii s košickou značkou. A to není dobré auto na Bratislavu. Tu potom všetci s vami hrajú, že Grand Hate auto. Mňa hlasia v rádiách. Normálne, že no, ten kokot ide po Bajkalskej, hej, a kto netrubí, není blavák, hej. Je to, nemile zastavili fizly, keď som išiel, že len k autu po parkovisku. A ja, že dobrý deň, pán a ľudia si myslia, že takto otváram okienko, takto sa štartuje Thalia. A že dobrý deň, pán policajt, že dobrý deň, pán vodič, výpadovka je tam tým smerom. Je to veľmi náročné s týmto. Ja som minule po práci zaparkoval auto vedľa kontajnerov a ráno, keď som išiel k autu a mačkám to mačkátko na odomýkanie auta, tak sa mi odomkol kontajner. A išiel lepšie, jak to auto. No ne, do kopca to išlo a spotrebu to malo nižšiu. Ale nežartujem, moja Thalia nemá mačkátko. Normálne sa to odomýka ešte kľúčom z dinosaurej kosti, na ktorom jazdil God do práce ešte. Takto. Vidím, že sú tu aj deti, ale myslím, že to môžeme risknúť. Pozerá tu niekto porno? Nikto! Najpuritánskejšia aula na planete Zemi, podľa mňa. Čo je porno? No, takto. Tí z vás, ktorí o tom ešte nikdy nepočuli, takže všetci z vás, ktorí o tom ešte nikdy nepočuli, tak to je taká skvelá náhrážka sociálneho života, že nemusí sa nikdy s nikým hádať a aj tak si sám. A nie, lebo ženy strašne hejtujú pornografiu. Vidím, že všetkých 5, ktorí tu je so mnou, mega súhlasí. A že Ježiš, to vôbec tak nevyzerá naozaj a tie ženy sú strašné kurvy. Až no, tak akože prvá vec. Ono tak naozaj nevyzerá, pretože vy to tak nechcete urobiť. A druhá vec, to není dokumentárny film. Tam nejde o vernosť, tam ide o umelecký zážitok. A že sú kurvy. Tak to vôbec nie je pravda, lebo vzťah, aký má muž so svojou obľúbenou pornohviezdou, je najúprimnejší vzťah v jeho živote. Tam není žiadny proste bullshit medzi tým, že ty si tá, s ktorou si chcem zobrať hypotéku. Nie, všetci vedia, prečo sú v tom vzťahu zapojení, vieš. No a ďalšia vec. Ako môžu ženy kritizovať nás za to, že pozeráme porno? Lebo stalo sa ti už niekedy, že ti prehliadač vyhodil, že ľutujeme, stránku sa nepodarilo načítať, dneska sa na to necíti. Nie, ten Chrom ti povie presne, čo sa deje a jak to riešiť. To sa už nikdy nestane. Vieš, Chrom ti nevyhodí, že chyba 606, čo sa deje? Nič.
chromtí presne, predstav si, že žena by si toto, hej, že prídeš večer do postele, je také, že joj, Zlatko, dneska asi nie, že tak čo, tak neviem. Tak reštartuj router a môžeme ísť na to. My sme minule boli v práci a kolega mal narodeniny, tak sme sa pozerali, že čo mu kúpime a sme sa chceli poskladať. Tak sme pozerali prostitútky, že koľko stoja. Ale len sme boli zvedaví, hej. A to je že presne také isté, keď sa snažíš kamarátovi kúpiť hru na Steame. Presne tá istá kombinácia dobroprajnosti a závisti zároveň, vieš. Že chceš, aby sa mal dobre, ale nie až tak dobre, vieš. Hlavne keď vieš, že ty si ďalší rok nezahráš novú civilizáciu a nový Fallout a ja neviem, nový Skyrim, ktorý vyjde, vieš, tak si povieš, že dobre. Tak vyberem mu niečo také, že najprv začneš nejakou mega adventúrou krásnou s DLCčkami, atmosférou a potom uberáš, vieš, že DLCčku mu netreba, atmosféru tiež nie je taká dôležitá, a však v konec koncov sa dá zabaviť aj na plošinovke z Petržalky, že? Nemusí to byť hneď 18-ročná Kika z Vranova? Je to niekto z Vranova? Nie som z Vranova, neviem prečo dvíham ruku. Není som ani Kika inak, by the way. Takže pozerali sme to, no a poviem vám jednu dôležitú informáciu, ktorú sme zistili, že koľko tie prostitútky stoja, lebo veľa z vás bude zarábať veľa peňazí a môže sa vám to hodiť. No takto, na hodinu to je zhruba že 70 eur, potom je tam, že pol hodina 50 eur a potom tam bola, že rýchlovka 20 minút 40 eur. A na to môj kolega, 20 minút není rýchlovka. To je normálne dĺžka, nie? To nie je rýchlovka. A to nechceš povedať pre ostatnými kolegami. To je, keby si zahlasil, že čo, 10 cm je dosť. Nie? Mne sa strašne páči na tých všetkých hrách, že ti otvárajú tú fantáziu a otvárajú pre teba nové problémy a učia ťa riešiť situácie a nachádzať nové cestičky a takto. Ale v konečnom dôsledku sú ti dosť také, že kokot platné, vieš. Lebo prídeš do roboty a nikto sa ťa nespýta, že aký je váš doterajší experience. Hej, a že dobre, že na jakom leveli sa vidíte o 5 rokov. Každopádne, ja som minule bol na internete kvôli niečomu inému ako pornografii výnimočne. Bol som na takom skvelom portáli, že vanda.sk. Pozná to niekto? Tam sa... Nevadí. A držíš dietu, alebo hľadaš nové spôsoby, ako mať sex? Lebo o inom tam články sú není, vieš, prepač. Jasné. Bola to náhoda. A ja minule som sa sprchoval a zrazu sa mi šmykla ruka 50 krát. Takže takto, bol som na tomto skvelom portále, že vanda.sk a tam boli také vymakané články. A môj najobľúbenejší bol, že 5 vecí, ktoré sa mužom mne, to nebolo v zátvorke, páčia medzi ženskými nohami. No, ja mi ich poviem, lebo vidím, že zomieráte, nedočkaj vás ťa. By som bol aký kokot, že no, taký článok tam bol, dobre, čaute. Bolo to týchto 5 vecí. Prvé bolo, že bavlnené nohavičky. Neviem, čo je na tom zlé. Asi je to malo hipsteriózne. Alebo neviem, čo je na tom zlé. Druhé bolo, že bobor. A to je asi dôležité, lebo to bolo ešte aj napísané s vykričníkom. Potom bolo, že piercing, tetovanie. A 5. bolo, a teraz, to je naozaj pravda, vaginálne ochorenie. To je slovné spojenie, ktoré nepočujete často v aule, že? Ale o tomto, moja otázka je, naozaj o tomto musí byť článok? Naozaj si nejaká žena povie, že chcem tam dole skúsiť niečo nové? Dám si tam motylika? Alebo herpes? A viete, čo bolo na tom strašidelné? Že to nebolo v zátvorke, že nie v zátvorke páči. Že niekomu si to páči.
že niekde tam vonku je chlap. Pravdepodobne to bude admin. A príde za ním žena, že Zlatko, mám pre teba prekvapenie. A on, že bože, nech je to Mikoza, bože, nech je to Mikoza, bože, nech... A skvelé články. Môj obľúbený článok bol, že ako zbaliť chlapa jednou vetou. No to musí byť mega ťažké. Ideme ku mne? No ale dúfam, že máš bavlené nohavičky. Neviem, prečo som imitoval mužský hlas. Nebudeme sa k tomu vrácať. No, a skvelý článok bol, že 5 sexuálnych polov, ktoré ste ešte nevideli. A ja že, daj, schválne, prekvap ma. No takýchto som 5 ešte fakt nevidel. To bolo jak tá scéna z Exorcistu, čo sa jej otáčala hlava. A ty, že to sa dá noha ohnúť takto? Nie, tie nároky na sex naozaj stúpli v poslednej dobe. Kedysi, keď sa žena predtým išla odskočiť, že sa teda pripraví, tak si predtým išla, že odskočiť. Teraz ako musí rozcvičovať, vieš, stretchingy, lebo vráti sa do izby a chalan bude zavesený na lustri v latexe s 2 chobotnicami v rukách, ktoré budú tiež v latexe a niekde v rohu bude Aziat. Nevieme prečo, ale nesmie tam chýbať. Dovolte mi teraz uviesť ďalšie. Ja som bol Martin Hatala, keby to niekoho trápilo.